Banská Bystrica, mesto s vyše 700-ročnou tradíciou, prežíva svoju druhú mladosť. Pred 34 rokmi sa stala symbolom boja za slobodu našich národov a od tých čias z roka na rok rastie a opeknieva. Vyrástla na takmer 50-tisícovú metropolu stredného Slovenska s rozvinutým priemyslom a veže jej historického jadra už ďaleko prevýšili bloky moderných sídlisk a nové dominanty socialistickej výstavby mesta. Krásy tohoto kraja rok čo rok prilákajú tisíce turistov z celej našej vlasti i zo zahraničia. Okolité horské masívy s vybudovanými zariadeniami dávajú široké možnosti rekreácie našim pracujúcim, aby tu v lone malebnej prírody mohli načerpať nové sily.